Pochádzam z východného Slovenska, z okresu Sabinov a do Bratislavy som zavítala z dôvodu, že som si myslela, že je to naše hlavné mesto a tak som rátala s tým, že je tu oveľa viac príležitostí, hlavne pracovných. No a popri hľadaní práce sa mi podarilo nájsť túto kaviarničku, ktorá je môjmu srdcu celkom blízka, lebo tak ako ja mám handicap, aj tu v tejto kaviarni robia ľudia s handicapom. A tak viem, že koľkokrát sem prídem, tak vždy sa s niekým porozprávam, dostane sa mi milé slovo, úsmev, aj pomoc. Na miestach, kde sú teraz povešané fotografie, som donedávna mala možnosť vystavovať svoje obrazy. Tie už sú premiestnené domov, ale predsa len ostalo kúsok z mojej tvorby v tejto kaviarni a to sú hodvábne šatky maľované nohami. Vládku, môžem poprosiť? Tak. Tieto hodvábne šatky ponúkam tu v kaviarni na predaj. Narodila som sa bez horných končatín. Diagnóza bola stanovená fokomelia bilat. Moje prvé kroky viedli do Košického ústavu pre telesne postihnuté deti, kde som strávila tak trošku to ranné detstvo. No mala som to šťastie, že som od svojich 12 navštevovala základnú školu spolu so zdravými deťmi, kde bolo síce trošku ťažké, bol to taký trošku ťažší boj, keďže učitelia sa so mnou nemaznali a neodpustili mi nič. Ale spätne, keď sa nad tým zamyslím, tak to bolo dobré. Teraz to vidím tak, že bolo fajn, že ma nenechali leňošiť a že neprihliadali na ten môj handicap. Takže v podstate okrem telesnej som nemala ani v jednom predmete žiadne úľavy, ani žiadne prihliadanie na to, že je tam niečo iné. Keďže brali to tak v hlave to mám v poriadku. To môžete vystrihnúť. Ak chcem nejaký konkrétny obrázok, tak si to musím najprv nakontúrkovať. Tá kontúra musí zaschnúť, čo trvá asi tak hodinu. A potom už sa dá tvoriť všelijaké obrázky a vymaľovávať to, alebo použijem soľ na dotvorenie a vytváranie všelijakých obrázkov. Motívy, tie si hľadám zo svojho okolia. Keď kráčam po ulici napríklad, vidím nejakú zaujímavú dámu s peknou kabelkou, alebo pekné šaty, na ktorých sú kvety. Tak keď prídem domov, zoberiem papier, cerúzu, všetko to hneď zachytím, načrtnem. Také prvé väčšie stretnutie sa s farbami a maľovaním, samotným maľovaním bolo v Dánsku, keď som tam študovala neformálne štúdium 5-mesačné. No a od tých čias aj po návrate z Dánska som mala pocit, že potrebujem nejak svoje pocity dať na plátno alebo na papier a dať tomu aj farby. Takže už mám za sebou nejakých 9 rokov, čo maľujem, ale samozrejme nie je to intenzívne, niekedy maľujem jeden obraz 3 dní, alebo malujem tak, že namalujem 2-3 obrazy a potom si dám prestávku. Takže vždy záleží od toho, v akej som pohode, nálade, či ma kopne múza alebo nekopne. Za sebou mám nejakých 12 výstav. Začala som v Prešove a potom to už išlo nejako samo. Celý život okolo mňa ľudia makajú a priznám sa, že ja by som rada pracovala tiež. No žiaľ sa mi zatiaľ ešte nepodarilo nájsť si nejakú prácu. Myslím si, že je to hlavne kvôli môjmu handicapu. Od malička ma vždycky tak lákalo trošku archeológie
alebo možno učiteľstvo. Potom ma začalo zaujímať cestovanie, takže som sa zaujímala viac o cestovný ruch. Ale žiaľ, zatiaľ som sa stretla iba s takým možno strachom zo strany zamestnávateľov zamestnať ľudí ako ja, keďže v niektorých profesiách je potrebné, aby ten človek reprezentoval firmu. Pavínka patrí k ľuďom, ktorí dosť významne ovplyvnili môj život a vlastne zmenili aj postoje moje životné. Páči sa mi na nej jej veľká pozitívna energia, ktorú k sebe skrýva, a tak nechcene ju prenáša aj na mňa. Čo sa týka úloh, ktoré ako jej priateľ musím zvládať, robím to s veľkou láskou a snažím sa jej byť čo najviac nápomocný. Získala si môj obdiv a rešpekt práve vďaka tomu, jak ona pôsobí. Myslím si, že maľovanie je tá najlepšia vec, ktorú som si mohla vybrať. Teraz už nemusím na nič čakať so založenými nohami.